Dobrý deň, deti. Dobrý deň, pani Mechtildová. Sadnite si. Mladý muž. Mladý muž. Hodina už začala. Viete mi vysvetliť, prečo meškáte? Ja... bol som na WC. A nemohli ste na to využiť prestávku? Mohol. A aj som ju využil, pani profesorka. Ale prestávka bola príliš krátka a moja potreba príliš... Dobre. Sadnite si. Chýba niekto? Nikto. Ako sa má odpovedať pán Krištof? Nahlas, pani profesorka, prepáčte. Nikto! Ako sa má odpovedať slečna Šarlota? Odpovedať sa má celou vetou. Pifľa, počkaj cez prestávku. Nechýba nikto, pani profesorka, prosím! Áno, Šarlota. Odpovedať sa má celou vetou a nemá sa pritom kričať, ale hovoriť nahlas. Asi takto. Nechýba nikto, pani profesorka, prosím! Dnešnú hodinu literatúry začneme. Áno, Šarlota. A keď hovoríme, mali by sme aj poriadne otvárať ústa, aby nám bolo dobre rozumieť. Asi takto. Nechýba nikto, pani profesorka Mechtildová, prosím. Dnešnú hodinu literatúry začneme. Áno, Šarlota. A ešte... A keď stojíme, mali by sme stať rovno, lebo keby sme sa hrbili, mohol by nám narásť hrb. Ale no tak páni. A keby nám narástol taký hrb, tak ten hrb by tam už ostal navždy. Preto by sme sa hrbiť nemali. Dnešnú hodinu literatúry začneme opakovaním včerajšieho učiva. Prosím, pán Florián. Pani profesorka, mohol by som ísť na WC? Samozrejme, že môžete, pán Florián. Cestou sa však zastavíte tu pri tabuli a zopakujete nám včerajšie učivo, keďže ste svojim potrebám venovali celú prestávku a začiatok tejto hodiny. Myslím, že to krátke zdržanie zvládnete. Dokelu, drž sa. Takže, pán Florián, čo sme preberali na minulej hodine? Bratia. Prosím. Áno, prosím. Šarlota. Klára našepkáva a to nie je správne. Bonzáčka. To teda nie je správne a preto poprosíme slečnu Kláru, aby nenašepkávala. A vy, pán Florián, smelo pokračujte. Na minulej hodine sme preberali... Jakob a Vilém. Nakop a Vilej. Áno, no to je zaujímavé. Bratia Grimovci. Bratia Primoci. Grimovci. Grimovci, bratia Grimovci. Áno, Šarlota. Zase šepkajú. Ale no tak vážený. Upokojíme sa. Upokoj sa. Pán Florián, čo nám viete povedať o bratoch Grimovcov? Bratia Grimovci boli bratia. Ó, výborná dedukcia. A čo nám o nich ešte viete povedať? Prvý sa volal Jakob. Áno. A druhý? A ako sa volal ten druhý? Druhý sa volal... Volal Wilhelm. Správne, a ešte niečo? Boli to dvojičky. Dvojičky? Áno, jednovaječné. Také, že ich nikto nevedel rozoznať, že ktorý je ktorý. Ani vlastná mama. Chúďatko. A ako nám potom vysvetlíte, že Wilhelm sa narodil o rok neskôr ako jeho brat Jakob? No, ako... Za všetko môže bocian.
Bocian. No, bociany totiž na zimu odlietajú do teplých krajín, ale to viete aj vy, pani profesorka, nie? Áno. No, a tak ten bocian, čo ich mal priniesť, to skrátka nestihol. Lebo tie dvojičky boli neuveriteľne ťažké, ale že naozaj. A tak najprv priletel s tým Jakobom a keď mal priletieť aj s tým druhým, tak už nemohol, lebo musel odletieť do teplých krajín, tak tam zobral aj toho Wilhelma a priletel s ním až o rok. A vlastne preto je Wilhelm od narodenia aj taký opálený. Opálený. Aha. A čím sa preslávili bratia Grimovci? No, čím sa preslávili? Rozprávaním. Preslávili sa tým, že rozprávali. Jasné, lebo oni sa narodili vtedy, keď ešte na svete nikto nerozprával a oni naučili všetkých ľudí rozprávať. Rozprávkami. A to sa vie, že rozprávkami. Ja som vás len skúšal, pani profesorka. Áno, ale teraz skúšam ja vás, pán Florián. Porozprávajte svojim spolužiakom nejakú rozprávku od bratov Grimovcov. Akože teraz? Akože teraz. No, dobre. Len ja sa neviem rozhodnúť, že ktorú, lebo viete, jedna je krajšia ako druhá. Tretia. Môžete tu o červenej čiapočke? A to tu už bolo. Popolušku. Popolušku? A to asi nie. Nie. No tak šípkovú ruženku. No. Alebo tu o Jankovi a Marienke. Jasné, tu poznám. Alebo nie. Tak tu o Jankovi a Marienke. Nech sa páči. Bratia Grimovci o Jankovi a Marienke. Kde bolo, tam bolo, bol raz jeden dom. Mamka s tatkom v ňom. Aj dve deťúrence, ticho jak dve pence. Sedia za stolom. Každé dieťa láka, keď sa vetrisko vpletie do lístkov butľavého stromu. Vybehnúť von z domu a púšťať si draka. Letí! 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 Letí, letí ponad deti. Ponad tatkou mamičky. Krídla nemá, tá tvár nemá, iba chvostík maličký. Na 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 do večera od rána. Na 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 na. Púšťame si šarka na na na. Šarka na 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 do večera od rána na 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 na. A tak si Janko s Mechtildou... Pardon, pani profesorka. Ako sa volala? Marienka. S Marienkou púšťali šarkana. Janko! No? A prečo sa šarkan volá šarkan? No, prečo? Lebo sa tak volá. Prečo? Čo prečo? Prečo sa volá šarkan a nie ponožka? Lebo ponožka nelieta. Prečo? Lebo ponožky nosíme na nohách. Prečo?
Marienka? Čo? Nič. No, ty už zás. A potom prišlo tornádo. No, tornádo to asi nebolo. A ak to tornádo bolo, tak len také malé, maličké tornádko. Skrátka, z ničoho nič prišiel silný vietor. Janko, to je ten najsamlepší šarkan, akého som kedy videla. Mm-hmm. Požičaj mi ho. Prečo? Lebo teraz ho mám ja. Prečo? Lebo, Marienka. Čo? Nič. Marienka, Marienka. Už ti na to neskočím. Pomôž mi, vietor sa asi zbláznil. Už toho šarkána dlho neudržím, Marienka. Držím ťa, Janko. Á, nepúšťaj ma. Držím ťa. Á, kričala Marienka. Ó, kričal Janko. Ó, kričali obaja. Pomôcť. Á. Marienka plakala a plakala, lebo veď baby stále len fňukajú. A kým fňukala a fňukala, tak oni leteli a leteli, až zrazu neleteli. Lebo to tornádo, teda tornádko, z ničoho nič zmizlo. Úplne sa vyparilo. Ale že úplne. Som. Nič sa ti nestalo? Urobilo sa mi očko na pančuške. Ale kašli na pančušky. Hlavne, že sa nám nič nestalo. Ale mamička sa bude hnevať. To je bomba. Kde? Nikde, to sa len tak hovorí. A prečo sa to tak hovorí? Marienka. Čo? Nič. No, ty... Janko? Mm-hmm. Kde to sme? No, keby som mal mapu, tak ti to poviem. Mapu? Mapu. A to čo je to tá mapa? Čo je to tá mapa? Čo je to tá mapa? To je mapa... Mapa to je taký papier, na ktorom sú nakreslené všetky cesty. Všetky? Všetky. Aj tie k nášmu domčeku? Jasnačka. Tak potom prečo nemáš tú mapu? Prečo nemáš tú mapu? Prečo nemáš tú mapu? Ja som chcel psíka, ale mama povedala, že bociany vraj psíkov nenosia, že nosia iba sestričky. Prečo nenosia psíkov? Neviem, prečo nenosia psíkov. Počkaj, ty si nechcel sestričku. Ja som... Ja som strašne hladný. Mamička hovorí, že hlad je maskovaný smet. Tak som potom strašne smedný, ale že strašne. Ešte, že tu je ten potvočík. Žblnk, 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 žblnk. Žbunk. To by som nerobila. Ozvalo sa z húštiny. Janko, ja sa bojím. Jasné, baby okrem toho, že stále fňukajú, sa aj všetkého boja. To je tam. Ale my chalani sa nebojíme ničoho. Kto je tam? No predsa ja! Najšikovnejšia, najfantastickejšia, najgeniálnejšia hviezda televíznych obrazoviek všetkých operencov, Vrančeská ukrákaná. To som ja. Ty si... Ja som skvelá. Ja som skvelá. Som fakt skvelá, pracovitá, ako včela, la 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 la.
ja som skvelá. Tá vrana. Tu, tu som, akože nepočula. Hovor mi, Vrančuska. Vrančeska? Áno. Nič. Teta Vrančeska, ja som Marienka a toto je môj braček Janko. Ó, takže vy ste súrodenci, no to je rozkošné. Poďte sem. A teraz k tomu potôčiku. Asi neviete, ako skončili istí súrodenci, ktorých Macocha vyhnala do lesa? Prečo? Ty si také rozkošné, dievčatko, ale neprerušuj ma, jasne. No takže, detičky, ktorá je zlá macocha vyhnala do lesa, blúdili lesom. Sestrička, sestrička! Braček! Asi sme zablúdili. To, že zablúdili, bolo jasné ako facka. Čo budeme robiť, braček? O, smedný som, sestrička. Napijem sa z tejto studničky. A boli v keli, pretože macocha, okrem toho, že bola zlá, bola aj bosorka a všetky studničky a potôčiky v lese začarovala. Prečo? A to mám odkiaľ vedieť, že prečo? Tak ja neviem, skrátka ich začarovala. A stalo sa mu niečo? Čo sa mu stalo? A čo tu vlastne robíš? A ako je možné, že ty rozpráva? A toto je tvoja sestrička? No klobúk dolu, s toho by som nevydržala. Teta Vrančeska? Áno, môj? Nič. No, vy ste mi ale podarení, súrodenci. A napil sa z toho potočíka, alebo nenapil? Jasné, že sa napil. A to odkiaľ vieš, Lebo som o tom robila exkluzívnu reportáž. Už to dlhšie nevydržím, sestrička, s mednicom. Smedný si, bráček. Sledujete ten pátos? V miestnom holubníku som absolvovala rýchlo kurz herectva. Som skrátka skvelá. Som skrátka smedný. Kto sa zo mňa napie? Premení sa na tigra. Bráček, nepíš tej studničky. Premeníš sa na šelmu a roztrháš ma. Okej. A tak smedný bráček so svojou umrnčanou sestričkou šli ďalej. A šli až došli k ďalšej studničke. Smedný som, sestrička, napijem sa z tejto studničky. Kto sa zo mňa napije, premení sa na vlka. Bráček, nepij z tej studničky, premeníš sa na vlka a zožerieš ma. Okej. A tak smedný bráček so svojou sestričkou šli ďalej. A šli, až došli k ďalšej studničke. Smedný som, sestrička, z tejto studničky sa len naozaj napijem. Kto sa zo mňa napije, premení sa na Jelenčeka. Na Jelenčeka? Okej. A keď stihla sestrička čokoľvek povedať, smedný braček sa zo studničky napil a premenil sa na Jelenčeka. A potom pricválal kráľ, alebo kráľovič.
šarša, alebo taká nejaká šarža na svojom koli, že jo, jo, a urobil, že pif, a pas, a jelenček, že no čo vám budem hovoriť, bol to krvák. Fakt? Fakt. Ale mládež je neprístupný. Teta Francesca? Áno. Nič. A čo z toho plynie? Z toho niečo plynie? No, no asi plyn. Tak čo môže iné plynúť ako plyn? Plyn je z toho, že by ste nemali piť vodu, o ktorej nič neviete. Niektorá nemusí byť pitná. A niektorá môže byť aj začarovaná. Ale keď ja som strašne smedný. A tento potôčik nič nehovorí. A ako by nie, vy to nepočujete? A kto sa zo mňa napie, premení sa na slona. A to si povedala ty. Nepovedala. To je jedno, strácem to sa mi čas, pričom musím hľadať námed na svoju ďalšiu reportáž. Urobilo sa mi ďalšie očko na pančuške. No, tak s tým dieru do sveta asi neurobím. A chýba mi mamička. Deti. A tati. Stále len pláču. Ale keď my sme sa stratili. No, tak ste sa stratili, no. Vy ste sa stratili. To je strašné. No, to bude trák. Poďte sa, moje zlaté, poďte, tu sa postavíme. Tuto máme také dramatické pozadie, výborné. Takto, moje zlaté, tak no. A usmejeme sa do kamery trošku. Nie, usmievať sa, to by nám klesla sledovanosť. Tak, ja neviem, vypustíme jednu, dve slzičky. Áno, nie, ale no, tak vypustíme. Výborne. A teraz do kamery. Vážení televízni operenci, sú... kde mám kameru? Kde mám kameru? Karlo, kde si s tou kamerou? Karlo, prosím ťa, Karlo! Ani sa nepohnite, hneď som späť. Karlo, kde máš tú kameru? A Janko, svetielku, to je náš domček. To je Svetluška. Svetluška, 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 pošetkám ti do uška. Takú malú prosbičku, také priane maličké. Po sviete na cestičku. Po sviete na cestičku, tatovi a mamičke. Na Svetluška posvedená cestičku tátkovi a mamičke. Na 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 Nie je normálne. No dovoľ, ja že neby normáliš. Akože pardon, ja som kocúr v čižmách z Deutschlandu. Fakt? No a čo si myslela, že som kôň alebo veľryba? To nie len som si myslela. Len čo, mein Schatz. Že kocúriky nerozprávajú. No a ja som si myslel, že deti vo vašom veku už dávno ležia v postielke a spia. Ale keď my sme sa stratili... A nevieme, kde je náš domček. Ty to náhodou nevieš. Ja som kocúr v čižmách. Nie turistejšie sprievodca. Tak to už nikdy neuvidíme. Mamičku a tati. Ale to je katastrofe. Prestaň, lebo z teba dostane migrénu. No počkaj. No už ju mám. A ja som hladný. No ešte aj ty. Mamička. Tati. Meine migréne. Ja chcem ísť domov. A ja som hladný. V lese musíte byť ticho. V
lese nesmiete kričať. Prečo? Preto. Prečo preto? No dobre, tak sa pozrite, takto. Vy musíte ísť touto cestičkou, áno, pôjdete rovno, až prídete na raz ceste. Kam? No, na der križovatken, áno, der križovatken. A vy tam odbočíte doľava, áno, doľava. A vy tam na lúke pri ohníku stretnete 12 absolútiš perfektiš chlapiky, ktorí vám zoženú absolútne všetko. Mojej kamoške Maruške v zime zohnali jahody, ale nie tie jahody v konzervére, nein. Normáliš, typiš, jahody. A oni budú vedieť, kde je náš domček? Na 100% A kde je naša mamička, tati? Sipiš. To je bomba. Ďakujeme, kocúri. Nemáte za čo, len nech tu je ticho. Ujo, kocúr? Áno, nič. Dovidenia. Dovidenia. No, to bol trapas, zlatinko, ale nevadí. Áno. Haló? Áno, posielam ti dve chutnúčke jednohúbky. Už som spáť. No, to tu dnes nebude pokojen, alebo čo? No. Vážení televízni operenci, z hustého, tmavého lesa sa vám hlási vaša vrančeská ukrákaná. No dobe, kliš, najlepšie urobíš, keď sa vyparíš. Dnes vám predstavím dve ľudské mláďatá, ktoré stratili svojich rodičov. Dojímavý príbeh deťúrenec s veľkým srdiečkom vám exkluzívne prináša vaša vrančeská ukrákaná. Milé deti, povedzte našim divákom, čo sa vlastne stalo. Deti, kde ste? Juhu, deti! Deti! Po reklame sme späť. No, deti, kde ste? Detušky, kde ste? Doprava. Doľava. Určite povedal, že doprava. Doľava. Doprava. Doľava. Doprava. Doľava. Doprava. Doľava. Doprava. Doľava. Doprava. Doprava. Doľava. Doprava. Doľava. Doprava. Doľava! Aha, svetielko! Aha, svetielko! Ale to je zase len svetluška. Naň, svetluška! To nie je svetluška, to je domček! To je domček? Domček? A aký je pomaľovaný? A voňavý. Cítim škoricu. A muškátový oriešak. A klinček. A badian. Presne ako medovničky, čo pečie mamička na Vianoce. Nie ako. To sú medovníky. Janko, veď to je medovníkový domček. Babo. Asi by sme nemali niekomu obhrízať dom. A prečo nie? Papkajte. Ale vidia, ja som strašne hladný. A ja? Papkajte. Tak. Dobrú chuť. Drobček tam. Drobček tu. Vítam vás. Akého inde niet, taký dom nemá nik. Pôvod a neha na miesto tehal fajnový medovník. A miesto mal ty med. Vítajte, papkajte, hamky, hamky, ham. Vítajte, spapkajte všetko, čo tu mám. Vítajte, spapkajte všetko, čo tu mám. Drobček tam, drobček tu, vítam vás v domčeku. Akého inde nie, taký dom nemá nik. Pôvod a neha na miesto tehal fajnový medovník. A miesto mal ty med. Vítajte, papkajte, hanky, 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 hanky. Vítajte, papkajte, všetko, čo
My sme nechceli. My sme boli len veľmi hladní. Veľmi? Ale veď ste skoro ešte nič nezjedli. S tým musíme rýchlo niečo urobiť. Určite musíte vyskúšať kúsok tohto okienka. Je extra škoricové? A už ste vyskúšali tieto dvere? Nie? No ale to musíte. Sú vanilkové? A anténa. Anténa je plnená slivkovým lekvárom. Slivkovým lekvárom? Slivkovým lekvárom. Ja milujem slivkový lekvár. Všetky deti milujú slivkový lekvár. A ja milujem všetky deti. Dobrú chuť. Ďakujeme. Papkajte, papkajte. Ja si vás zatiaľ odmeriam. To okienko je super. No. A tie vanilkové dvere. Fajné sú však. No tak ja dnes asi večerať nebudem. Prečo si nás meriate? Prečo? No to je dobrá otázka. Preto ty, huncútka, aby som zistila, či sa zmestíte do postielok, čo sú pre vás pripravené. Takto neskoro vás nemôžem nechať blúdiť po lese. Ale my musíme ísť domov, k mamičke a tatíkovi. A s plnými ústami sa nerozpráva, mladá slečna. To ťa neučili? To ja, ale keby som oni sa o nás budú bať. A je veľmi nevychované skákať do reči, mladý muž. To si zapamätaj. Ale aby sa rodičia o vás nebáli, ja im zatelefonujem. Hej? Haló? Haló, dobrý večer. Tu je Mechtilda z hlbokého lesa. Volám vám, aby som vám povedala, že... Ako sa vlastne voláte? Ale to je úplne jedno. Skrátka, volám vám, aby som vám povedala, že vaše detičky sú v poriadku. Iste ale chápete, že v takúto neskorú nočnú hodinu ich nemôžem nechať ísť domov samé a tak prespia u mňa. Áno, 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 ráno ich pošlem domov. Dobrú noc. Vybavené. Ale my doma nemáme telefón. No ty si nejaký múdry, nie? Pozri sa, tvoja sestrička už spí na nohách. No, poďte, poďte. Ja si vás uložím do roztomilých postielok a prikryjem vás páperovými duchnami. Tak, happy hop, happy hop. Ale keď ja bez uspávanky, čo mi spieva mamička, nezaspím. Ale zaspíš. Hopi hop, hopi hop, dobrú noc, všetky božky na pomoc. Hopi hop, hopi hop, hopi hop, hopi hop. Janko, ja nezaspím. A tak Jankovi neostávalo nič iné, ako zaspievať Marienke uspávanku. Sred A, V, E, I, zavri očka. S, L, A, D, K, E, sladké sničky. Spieva Božka do
oka. Vážení televízni operenci, vaša Vrančeská sa ničoho nebojí. Tu v tomto tmavom lese vám prinášam exkluzívny rozhovor s dvomi opustenými ľudskými mláďatami, ktoré stratili svojich rodičov. Milé deti, povedzte našim divákom, čo sa vlastne stalo. Stratili sme sa. Stratili ste sa, ale to je katastrofa. Mám z toho úplne husiu kožu, hoci som vrana. Vidíte to, vážení televízni operenci? Ľudské mláďatá, nemusíte sa báť, nemusíte sa schovávať za tými stromami. Musíme. Musíte? Ale prečo? Okrem toho, že ste sa stratili, stalo sa vám ešte niečo horšie? Najhoršie na svete. Počuli ste to, vážení televízni operenci? Najhoršie na svete. Najhoršie v celom vesmíre. V celom vesmíre? Ach, tento neuveriteľne dojímavý osud dvoch opustených ľudských mláďat budeme aj naďalej sledovať a s najnovšími informáciami sme tu, teda tam. Akože, že nie tam, že hoci kde, ale tam u vás. Trošku som sa zamotala. Vaša Vrančeská. Raňajky, tramtadadá, medovníkové srdiečko a medovníková bábika. A keď my sme sa ešte neumýli. Ó, na čo strácať čas nejakým umývaním? A ani postielky neustlali. A na čo by ste uštielali, keď môžete raňajkovať rovno v postielke? Rovno v postielke? Ale to by nám mamička s tajčikom nikdy nedovolili. Ale teraz vám to dovolili. Ja som s nimi telefonovala. Ale veď. Kým ste boli preč? No tak oni si kúpili telefón. A áno. A keďže si kúpili ten telefón, tak sme sa dohodli, že ostanete u mňa na prázdninách. Na prázdninách? Na prázdninách. A prečo? Lebo. Ako dlho? No, ja si vašich otázok asi ošediviem. Hopi hop, poďte radšej papkať. A tu je srdiečko, tu je bábika, dobrú chuť. Ďakujeme. Papkajte, papkajte. Papkáme, papkáme. Papkajte, papkajte. Papkáme, papkáme. Tak, je čas na desiatu. Tram-tarado. Medovníková vločka. Medovníkový domček. Ale keď my sme si ešte neumýli zúbky. A nebudeme predsa strácať čas umývaním zúbkov, keď si ich hneď znova zašpiníte, no nie? A práve sme doraňajkovali. Áno. Áno, a práve preto je čas na desiatu. Ham, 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 ham. Dobrú chuť. Ďakujeme. Chutné sú však. Lepšie medovníky, ako pečie stará Mechtilda, by ste široko ďaleko nenašli. No, len papkajte, papkajte. Za chvíľu bude obed. Ale ja už vôbec nevládzem. A ja už mám dosť. Ale to si iba myslíte. Vaše brúška sú stále ešte prázdne. Ham, ham. Kto papá vládce, ham, ham, spraviť kus práce, ham, ham, bez práce čuje ty, ham, ham, nebudú buchty, ham, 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 ham.
počuj ty. Ham, ham, nebudú buchty. Ham, ham, a ani koláče. A si sa rozpláčem. Ham, ham. A ako Víla povedala, tak sa aj stalo. A o polnoci sa koč premenil na tekvicu, kone na myši a princezná na popolušku. A to čo mi šepkáš? To je z inej rozprávky, ty. A Ježibaba krmila Janka a Marienku. Krmila... A krmila, a krmila. Ja už naozaj nevládzem. A mňa už bolí brúško. No, a to ťa bolí od hladu. Áno, áno, musíš viac papať. Pozrieme sa na to. Ukáž, ukáž. Málo, málo, málo. By to brúško. Ešte dačo dostať. Musíš riadne papáť. A ty? Ja. O tebe ani nehovorím. To je úroveň. Táto vychrtlá mládež. Ham, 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 ham. Ja asi prasknem. Nepraskneš. Praskneš. Keď hovorím, že nepraskneš, tak nepraskneš. Ja už praskám. A to musíš mať vždy posledné slovo. Nechýba mamička, táti. Daj pokoj. A veď ste u mňa na prázdninách. A? Hádajte, aké mám pre vás prekvapenie. Trom, tadadá. Medovníčky. Poď, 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 ideme naživo. Poď, Karlo, poď, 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 kde si s tou kamerou? Karlo, kde si zase? No to mám za to, že spolupracujem s netopierom. To má nejak naopak, alebo čo, ja neviem. Zase sa... Idem o 3, 2, 1 naživo. Vážený televízny operenci, z hustého tmavého lesa sa vám opäť hlási vaša Brančeská ukrákaná. Stále sledujeme dojímav... A čo to vidím? Svetielko? Že by svetluška? Svetluška večera? Asi som hladná, už som dávno nejedla. Svetluška! Juhu, svetluška! Svetluška! Drobček tam, drobček tu, vítam vás v domčeku, akého inde nieť, taký dom nemá nik, pôvab a neha na miesto tehá fajnový medovník. A miesto mal ty med. Prepačte, že prerušujem váš revuálny výstup, ale som investigatívna reportérka Vrančeská ukrákaná. No, operenec. Viac peria a kosti ako mesa. Zbytočná námaha. Pardon, to čo je za správanie? Ja som slávna. Ale na druhej strane. Ukáž? Mhm. Lepší vrabec v hrsti ako holub na streche. A vy sa v operencoch asi príliš nevyznáte, čo? Ja nie som ani holub, ani vrabec. Ja som... Ty si hladná však. To teda som, a že poriadne. Ja som to vedela. Pozri sa, čo tu pre teba mám. Medovníkovú rohošku. A svetluška by sa tu nenašla? Nie, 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 nie. My tu papáme samé medovníčky. Ham, ham. Sladkosti, fuj. Dajte pokoj, to je samá kalória. Ja si musím strážiť svoju štíhlú líniu. Každá kamera pridáva 5 kilogramov. To ste nevedeli, čo? A keď na mňa svieti takto, že 10 kamier, ja som hneď o 50 kg ťažšia.
Ale to je skvelá vec, tá kabela. Kamera. Kamera. A to znamená, že ja na teba zasvietím tú vecičku a ty budeš hneď o 5 kg ťažšia. No veď sa pozrite, tuto vidíte? 5 kg minimálne. Čo ja viem? Čo ja viem? Dáko to nefunguje. Ale mohli by sme to vyskúšať na tom drobizgu, čo si vykrmujem. Čo to? Opatrujem. Chcela som povedať, čo si opatrujem. Kde ste, pampušikovia moji? Čo tam je, Tilda? My už nevládzeme. A čo takto? Kúsok medovníkovej rohošky. No, a čo ty, pampúšik? Ja už medovník nemôžem ani cítiť. Tieto dve hovoriace gule sú mi nejaké povedomé. Povedomé, nepovedomé, hlavne nech majú 5 kg navyše. Stále sú rovnakí. Kabela je pokazená. To nič. Je čas na hostinu. 5 kg hore dolu. Idem zakúriť do pece. Ale kamera mi chýba, mamička, tati. Aj mne. Vy ste tie dve ľudské mláďatá, čo sa stratili. Ale prečo? Prečo? Ste také nabobtnané. No, lebo odkedy sme tu na prázdninách, tak od rána do večera jeme medovníky. Moje zlatá, a tebe rodičia nepovedali, že sladkosti sa môžu pápať len sem tam? Povedali. Ale my sme ich museli. Pápať. Ináč by sa ti tá Mechtilda hnevala. Tá teta Mechtilda je mi nejaká podozrivá. Asi má niečo za ľubom. A tak celý svet bojuje proti obezite a ona si tu prepcháva tieto dve... Ona si vás vykrmuje, lebo vás chce zjesť. A tá dnešná večera, toho máte byť vy dvaja. A ja mám byť asi ako dezert, alebo čo? No ani náhodou. Všetko je už pripravené. Keďže ste boli také dobrúčke, tak vám poviem rozprávku na dobrú noc. Žiadna rozprávka, oni majú teraz iné povinnosti. Ale ja som im to už sľúbila. Prečo by ste nepokazili radosť takýmto dvom chutnúčkým pampúšikom? Kde bolo? Tam bolo? Bol ho raz jedno mestečko, kde žil chudobný chlapec menom Aladín. Už sa vám chce spať? Nie? Dobre. No a ten Aladín mal strýka a ten strýko bol čarodejník a ten čarodejník, čo bol zároveň aj strýko toho Aladína, zatiaľ je všetko jasné. Nie? Strašne sa vám chce spať však. Tak ten strýko raz prišiel za Aladinom a hovorí mu, že musíš ísť do jaskyne, kde už staročia živá duša nebola a prinies mi odtiaľ takú starú hanaburdu. Vychladne mi cibuľka na panvici. Panvica, toto sa mi hodí výborne, super. Takú starú panvicu tam nájdi a dones mi ju. Aladín do jaskyne vošiel a panvicu našiel. Možno mne sa chce spať. A ako ju niesol z tej jaskyne von, tak sa o ňu nechtec obtrel alebo obšuchol. Alebo si na nej urobil práženicu, ja neviem. Skrátka si ho niečo spravil a z tej panvice odrazu vyšiel, že džín. Haló, piecka už má tú správnu teplotu. Nie, o piecke nepovedal ani slovo, ale povedal, že čo rozkážeš, pán môj? Sadajte na lopatu, pampúšikovia. Toto, že povedal Aladín, toto Aladín nepovedal. A prečo by aj také niečo hovoril? Šup na tú lopatu! Obaja,
Tam sa nezmestíme. Nič, prinesiem väčšiu. Prepáčte, ja vám to musím povedať. Ako takto prepchávať deti, to je nehoráznosť. Vy viete, čo je obezita? A aká je nebezpečná? Ja by som to s tými sladkosťami nepreháňala. Ja neviem, no tak prečo si vy nepostavíte napríklad, že brokolicový domček? Viete, koľko vitamínov má taká brokolica? Ale daj pokoj s tvojimi vitamínmi. Ja, keď som bola malá, tak som milovala sladkosti. Až tak, že som nejedla vôbec nič iné. No fuj. A pokazili sa mi všetky zuby a vypadali mi. A nevedela som prejsť cez dvere. Taká som bola pampúšiková. A to sa nečudujem. A odtedy nenávidím všetky deti s peknými zúbkami a s postavičkou ako prútik. Ale s tým sa ešte dá niečo urobiť. Jedno, dve sedenia u môjho psychológa spravia zázraky. Pošlem vám vizitku, dobre? No a vy čo tu ešte sedíte? Poďte, ide sa domov. Nikam! Ale už. Ja som proti násiliu, ale musíte uznať, že v tomto prípade to bolo nevyhnutné. Prepáčte. Ale ako sa dostaneme teraz domov? Vrana by nás mohla. Tak pozor, pozor, ja som síce silná, ale všetko má svoje limity. A čo tvoj Šarkán? No, ak bude priaznivý vietor? V týchto končinách je vždy priaznivý vietor. Mne môžete veriť, som predsa slávna vrančiska. Letí vrana, letí. Ozaj, to mi pripomína jeden vtip. Letia dve vrany, jedna okolo druhej a druhá okolo pol tretej. Áno, pani profesorka, to nebolo vtipné. Dobre, pokračujem. Letí Šarkán. Letí. Nesie domov deti. K tatkovi a mame, nech už nie sú mame samé. Tak. A na chvoste zvoní zvonec, že rozprávky je štvorec. Moment, to mi nevychádza. Na chvoste zvoní zvonec, že rozprávky je... Koniec! Tak. Prosím. Pani profesorka. Áno, Šarlota. Pani profesorka, tak toto vôbec nebolo. Janko a Marienka boli veľmi chudobní. Teda ich rodičia boli veľmi chudobní. A tak sa jedného dňa rozhodli, že ich zoberú do lesa a tam sa ich zbavia. Teda nie deti rodičov, ale rodičia deti. Ticho! Bifľa. Baňa. A ty si sadni. Pán Florian. Za domácu úlohu si prečítate všetky rozprávky od bratov Grimovcov. A ja, môžem aj ja? Ticho! Ticho! Tak si daj rýchlo stople do uší.